vás v prvom videu v roku 2025, ktoré prišlo po dlhšej odmlke, kedy som trpel neviem čím, ale nebol som schopný pár mesiacov žiadne video spraviť, aj keď nápady som mal, ale to strihanie to ma vždycky ubíja. No, späť k veci. Toto video bude o bráne, kde som sa po 10 rokoch teda dokopal, že aj ja budem mať bránu tak ako ostatní susedia a nebudem mať žiadny open space. Takže prišiel plot a brána. O bráne by mohlo byť aj samostatné video, teda o človeku, ktorý mi ju montoval. Jedným slovom debil, to nechcem ho urážať, ale keď vám niekto montuje bránu 2 alebo 3 mesiace, nedvíha telefón, neozýva sa a potom, keď sa mu dovoláte, tak povie, že ochorel, umrel mu strýko, musel riešiť dedenie, mal choré dieťa, zlomil si ruku, no proste kinder výhovorky a vo finále, to keby som vám ukázal ako detaily tej jeho manuálnej práce, čo bolo, tak to bola jedna tragédia, takže sme sa nakoniec rozlúčili, myslím, že aj bez pozdravu, s tým, že som mu dal výrazne menej peňazí, ako pôvodne chcel. Bol som pripravený aj na to, že si to odmontuje a pôjde do prdele, ale nakoniec teda brána bola po menších mojich úpravách aj funkčná, ale čo mi vadilo teda na bráne, že dostal som k nej 2 diaľkové ovládania. A ako isto viete, tak majú síce, idú na tuším 433 MHz, ale majú dosah len pár desiatok metrov, čo keď bývate pri hlavnej ceste nie je boh vie čo, pretože keď vchádzate, musíte teda čakať, kým sa brána otvorí, blokujete trošku premávku. Keď vychádzate, tak je to podobné, nesmiete zase odísť rýchlo, aby ste stihli bránu zavrieť a tak podobne. Takže ma napadlo, že teda dám si bránu na diaľkové ovládanie. Samozrejme, prvá myšlienka bola teda popýtať sa na poradni, na mojej domovskej stránke, kde som založil toto vlákno a po zistení informácií som sa pustil teda do pátrania, čo ďalej. Ak sa niekto pýta, prečo som sa neobrátil priamo na výrobcu brány, čo je konkrétne, respektíve bránového pohonu, čo je talianská spoločnosť NICE. Myslím, že relatívne známa. Videl som tieto ich motory a pohony skoro všade, túto naokolo. Tak robia niečo takéto, takýto modul. Prvá vec je, že je relatívne drahý, hej, 100 stovku, ale čo ma vyzerá hrozne inak a čo ma na tom odradilo, bola táto poznámka, že teda môže sa používať pre Android alebo Apple OS, ale musíte si zvoliť, či chcete používať ten alebo ten systém, pretože inak musíte zariadenie resetnúť. Proste zariadenie nevie komunikovať aplikácia aj z jedného, aj z druhého systému, čo bolo pre mňa nepriateľné, pretože som si chcel navyše spojiť otváranie brány s Alexou, aby som ju mohol ovládať hlasom. Takže toto som zistil, že tudy cesta nevede. Takže po zliadnutí teda vlákna a po trošku usmernení zo strany skúsenejších užívateľov som sa rozhodol, že teda pôjdem do klasického relátka, pretože som si zohnal nakres staršej riadiacej jednotky v bráne, predchodcu mojej riadiacej jednotky, kde som videl, že zapojenie je relatívne jednoduché. Keď som si to porovnal s nakresom mojej riadiacej jednotky, tak som vlastne zistil, že je to obyčajný spínaný spoj. To znamená, že stačí s nemu pripojiť rele, ktoré sa bude vedieť ovládať na diaľku a to spínať. Rele prišlo relatívne rýchlo, stálo myslím, že nejakých 18 €. Vstupné napájanie som zvolil AC-čkové, hoci za rovnakú cenu som mohol mať aj DC-čkové. A je to vlastne dvojité rele, aj keď v mojom prípade sa ukázalo ako zbytočné. Ja som si pôvodne totiž to myslel, že jedným relem budem spínať okruh na otváranie a druhým na zatváranie. Potom som si uvedomil aj na základe nákresu, že vlastne na diaľkovom ovládaní jedným tlačítkom bránu otvárame aj zatvárame. Takže tudy cesta nevede, aj keď samotná jednotka obsahuje 2 tlačítka na otváranie, zatváranie, ale to by som musel rozobrať riadiacu jednotku a pozrieť sa, aký obod spína a do toho sa mi už teda ísť nechce. Čo potrebujeme k danej montáži, vidíme na obrázku, takže nejaký merák, aj keď ja som to mal zapojené na zásuvku priamo, takže ja si viem bránu odpojiť, potom nejakú távnu pištol, ktorú som vo finále takmer nevyužil, teda nie pôvodne na to, na čo som chcel, nejaké kliešte a nejaké prepájacie druhoty.
Prvé, čo som, tak som odpojil napájanie brány, použil som tam tieto vágovky, pretože som vlastne potreboval tých 220 dostať okrem teda pohonu brány aj do môjho relátka. Takto vidieť vlastne, aké je už pripojené relátko. Zo spodu je vlastne pripojených 220 V a z vrchu relé číslo 1 je pripojené na ten spínaný obvod. Ovládanie je cez aplikáciu a je veľmi jednoduché. Vlastne vyšlem príkaz, obvod sa zopne a brána sa začne otvárať. Keď vyšlem ešte raz príkaz počas otvárania brány a zase sa obvod zopne, brána sa zastaví. A keď ho zopnem ešte raz, tak brána sa začne zatvárať. V prípade, že brána sa naplno otvorí, tak pri zopnutí obvodu sa zase začne zatvárať. Rovnako sa to ovláda cez diaľkové ovládanie, má to drobné nevýhody, aplikácia nevie, v akom stave je brána, to znamená, že či je otvorená alebo zatvorená, to znamená, že ja keď zopnem obvod, tak vlastne neviem, či bránu otváram alebo zatváram. Na vizuálnu kontrolu mi v budúcnosti bude slúžiť kamera, ktorá sa vlastne bude dívať na bránu, takže budem vedieť, či je otvorená alebo zatvorená. Na záver ešte jeden taký lifehack. Túto výrobca itálsky, však kto robil s Talianmi, tak vie, čo je to zač, tak hodil len takú skrutku do takejto drážky, kde vlastne keď zatvárate kryt, tak má prísť skrutka. Pardon, hodil maticu, to je matica, nie skrutka. A tá matica mi ako neustále padala, vlastne otačala sa o 90 stupňov, takže každé druhé zaskrutkovanie krytu sa skončilo neúspechom. Takže som ju tam takto prilepil tamnou pištolou trošku, aby držala. Neviem, prečo vyvinuli zrovna Taliani takýto debilný systém. Takže kto má podobný pohon, tak takto si môžete upraviť maticu, ak ste ho niekedy otvárali a táto matica vás štve s tým, že vám neustále padala. Vo finále som ušetril môj odhad okolo 250 €, pretože si myslím, že profi montážna firma by vám nahodila niečo, čo by kúpila teda buď priamo od výrobcu, alebo univerzálne bránové otvárania, čo som ja videl, čo sú vlastne podobné relé, ako som si ja kúpil z AliExpressu za 20 €, tak stoja od 100 do 200 €. S tým, že majú už teda relatívne premakané aplikácie. Tie lacnejšie aj do stovky, ale tie aplikácie sú výrazne také jednoduchšie. Nevedia spolupracovať s hlasovým ovládaním od Google alebo od Amazonu, čiže Alexy. Takže myslím si, že bežne pýtajú možno 150-250 € tieto firmy a mne to trvalo celé nejakých 20, možno 30 minút. Aj s odskúšaním, so všetkým. A stálo ma to 20 €, takže kto si trúfa, kto dával trošku pozor na fyzike a vie trošku čítať obvody, myslím, že na základnej škole sme sa to učili. Takže dúfam, že som niekomu pomohol a ušetril peniaze v prípade, že by mal záujem. Inak ešte spolupráca s Alexou, ja som na základe TUI nemal nič zatiaľ, takže je to moje prvé zariadenie s ich aplikáciou Smart Home. Prepojenie s Alexou vyšlo úplne bez problémov a zariadenie sa mi hneď zlinkovalo, teda aplikácie sa mi hneď zlinkovali, zariadenie som v Alexe videl a Alexa dokáže teda so zariadením komunikovať, aj keď z 10 pokusov tuším, čo som skúšal, tak dvakrát teda povedala OK, ale nič sa nestalo. Čo neviem prečo, či jej vadil krátky jednosekundový puls, pretože cez aplikáciu priamo sa zatedy brána vždy otvorila alebo zatvorila, respektíve zareagovala. Toto budem musieť ešte možno doriešiť, ale sem tam sa stane, že Alexa nevykoná to, čo by mala, aj keď teda zahlási, že áno. Takže to je tak asi všetko za mňa a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Because they in love with a monster, in love with a monster. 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 Monster. In love with a monster.
with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's to hide the fact that when you rap, you got us attracting in the vibe by two.